Tak, keďže mesto Žarnovica na rok 2021 nezohnalo alebo nezískalo žiadneho iného projektového manažéra, ani múdrejšieho, ani krajšieho ako som ja, vyzerá to tak, že sa spolu budeme stretávať v relácii Monitor aj v roku 2021, ale jediné, alebo teda minimum, čo viem urobiť je, že sľubujem, že pokiaľ to bude možné, budem si polovicu tváre zakrývať rúškom, takže snáď bude to sledovanie pre vás o kúsok jednoduchšie. Ale poďme teraz k tým vážnejším veciam. Čo sa týka projektov, na ktorých pracujeme, chcel by som vás informovať o tom, čo sa udialo za posledné týždne a možno aj spomenúť trošku, čo plánujeme do budúcnosti. Najväčší projekt, ktorý nás stále potešuje a teda ktorý stále realizujeme, Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam pokračujú práce na novej časti budovy, teda to je tá nižšia, ktorú nadstavujeme. Vyzerá, že zatiaľ ideme podľa plánu a teda verím, že v priebehu mesiaca február by už tá časť mohla byť ukončená a mohli by sme začať so sťahovaním ambulancií do tejto časti. V decembri minulého roka sme dostali preplatenú jednu z tých väčších faktúr. Celkovo už máme z celého projektu preplatených zhruba 270 000 eur. Takisto sme v januári odoslali ďalšiu žiadosť o platbu a verím, že v najbližších dňoch nám príde ďalších takmer 50 000. Ešte jedna novinka v súvislosti s týmto projektom. Záujem o pôsobenie v Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti prejavil poskytovateľ radiologických služieb. To znamená, že ak všetko dobre pôjde, ak sa nám to podarí vyriešiť, tak v novej, teda obnovenej budove by mohol byť aj rentgen. To znamená, že naši ľudia by nemuseli chodiť či už do okolitých miest, ale teda bolo by možné nechať sa zrentgenovať aj u nás v centre. Ďalší projekt, ktorý je v celku radosne sa vyvíjajúci dopredu, je mobilná kompostáreň. Tam, ako som spomínal v minulej relácii, nám schválili nenávratný finančný príspevok vo výške takmer 300 000 eur. Aktuálne čakáme na podklady, na základe ktorých podpíšeme zmluvu a verím, že v priebehu nejakých 2-3 mesiacov začneme s nákupmi techniky, ktorú sme plánovali do tohto projektu. Takisto aktuálne môj kolega intenzívne pracuje na projekte žiadosti o dotáciu z Ministerstva kultúry, kde teda chceme ako každý rok aj tentokrát žiadať o finančné prostriedky na rekonštrukciu kaštieľa. Termín, ktorý bol pôvodne plánovaný do konca mesiaca január na podanie žiadosti, bol predĺžený o 2 týždne, takže verím, že do polovice februára bude tento projekt spracovaný a odovzdaný a budeme teda následne ďalej čakať, či nám dotácia bude schválená alebo nebude. Jedna z posledných takých väčších vecí, na ktorých pracujeme, je príprava nového strategického dokumentu programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 až 2027. Tam sme s Univerzitou Mateja Bela absolvovali v posledných týždňoch a dňoch nejaké rokovania. Väčšinou to prebieha prostredníctvom videokonferencií alebo teda telefonicky. Požadovali od nás doplnenie informácií, takže aktuálne v spolupráci so zamestnancami mesta, s vedením mesta, doplňame informácie týkajúce sa napríklad demografie, územného plánu alebo neziskového sektoru, ktorý pôsobí v meste Žarnovica. Takisto som si dovolil osloviť poslancov mestského zastupiteľstva, aby, ak teda majú záujem, prezentovali svoje názory a predstavy o budúcom ekonomickom rozvoji mesta alebo napríklad o tom, ako by mesto mohlo v budúcnosti lepšie hospodáriť. Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľností. Daňové priznanie k dani z nehnuteľností na rok 2021 sa podáva mestu Žarnovica v termíne do 31. januára 2021.
Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas minulého roka 2020 také zmeny skutočnosti, ktoré majú vplyv na vyrubenie dane z nehnuteľnosti na rok 2021, napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2020 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2020 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2021 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta, v záložke tlačiva na stiahnutie dane alebo je k dispozícii v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2021 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si aj nárok na zníženie dane z nehnuteľností v roku 2021 na tlačive príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi a tiež občania, ktorým bol v roku 2020 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2021. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2021. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2021 zaniká. Občanom starším ako 70 rokov bude zníženie dane poskytnuté automaticky podľa našej evidencie bez povinnosti uplatňovať si nárok. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2021, správca dane vyrobí daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Čo sa týka podania daňového priznania, vzhľadom na aktuálne opatrenia proti šíreniu pandémie a ochranu zdravia, žiadame občanov, aby dôkladne zvážili osobnú návštevu úradu len v nevyhnutnom prípade a na komunikáciu s úradom využili skôr e-mail, telefonický kontakt a poštové služby. Daňové priznanie môžu občania podať aj elektronicky, v prípade, že majú aktivovanú elektronickú schránku, alebo ho môžu vyplnené podať v podateľni Mestského úradu na prízemí úradu v klientskom centre počas aktuálnych úradných hodín.